Ahojte, moje meno je Eny a vítam vás pri tomto povianočnom hole, ktorý som absolvovala. Napriek tomu, že som trošku chorá, takže sa ospravedlňujem aj za hlas, aj za húhňanie nosom, aj všetko. A pokiaľ uvidíte zaslzené oči, tak proste môj krk sa rozhodol ma zadusiť a tak som sa proste rozkašľala, ale to tu nebudem vám dávať, lebo to je dosť akože uši drásajúce, aby som to povedala. Každopádne som aj naproti oknu, čiže keď sa bude nejak meniť svetlo, tak sa ospravedlňujem, lebo svieti slnko a každú chvíľku zájde za nejaký neviditeľný oblak, lebo dneska je modrá obloha, takže neviem, ale proste bude sa tu meniť svetlo. I'm so sorry, ešte nemám nejaký ring light alebo niečo a tak no, som tu po dlhej dobe. Hlavne preto, lebo som sa rozhodla dať si taký záväzok, že do roku 2026 si kanál trošku viac vybudujem, respektíve od 2026 budem na tom pravidelne pracovať a uvidíme, kam sa dostaneme za tento rok. Bola by som rada aspoň za nejakú 1000 odberateľov a samozrejme vaša pomoc mi veľmi pomôže. Nejaký like, komentár, nech nás ten YouTubeový algoritmus trošku posúva vyššie a ďalej iným ľuďom. A tak teda vrhneme sa na to. Bola som nakupovať, ale len teda v DMK, lebo mi došli nejaké veci a nejaké veci som si chcela skúsiť, kúpiť nové, to mi podochádzali a takto. Ale začnem takým tým základom, ktorý mi došiel a tým je zubná pasta a klasické tyčinky do uší. Ale mám tu ešte aj tento suchý šampón. Tento suchý šampón je moje go-to. Nemastí hneď vlasy, lebo veľa suchých šampónov robí to, že urobia taký ten matný efekt, ale sú také nejaké, neviem to popísať, proste mám matný efekt na vlasoch, ale za pol hodinu sú tie vlasy rovnako masné. S týmto to nemám. Problém je, že len s týmto rúžovým soft cotton ostatné odbalej mi robia ten efekt, ktorý som už spomínala. A neviem, tento mi proste nejakým spôsobom sedí a veľmi ho odporúčam skúsiť. Možno ho niektorí aj používate. Za mňa asi najlepší z tých Balea suchých šampónov, ktoré môžete za nejakú veľmi dobrú cenu získať. No a presunieme sa teda k ďalšej veci, ktorou sú tieto nožnice na vlasy. Áno, rozhodla som sa, že si ostrieham vlasy a do nového roku pôjdem trošku s novším lookom, lebo toto už je také nudné. Každopádne vlasy, farba ostáva, len trošku inak pôjde štýl. Uvidím, ako mi to bude sedieť. Keď mi to nebude sedieť, tak proste nechám to dorásť. Vlasy rastú, takže a čo. Každopádne kúpila som ich tiež v DMK, tá Parsa Beauty. Chcela som také tie nie na prierieďovanie, ktoré tam majú od Eberinky, ale tieto klasické úplne normálne nožnice. Tie druhé na prierieďovanie majú tu také zúbky a to je fakt na preriedenie vlasov, nie na klasické strihanie. Aspoň teda, čo som si tak pogooglila a poštudovala, čo sa strihania vlasov týka. A samozrejme nechcela som to robiť žiadnymi kuchynskými nožnicami, ktoré mám tak tupé, že by to bolo hrozné. Takže hej, trošku som zainvestovala a podľa mňa to využijem. No a teraz sa presúvame ku skrašľovacej kozmetike. Bože, toto svetlo ma zabíja. Každopádne, mám tu pár vecí, ktoré som si reálne chcela kúpiť a veci, ktoré som si kúpila, lebo ich chcem proste vyskúšať. Veci, ktoré chcem vyskúšať, patrí medzi ne táto Sky High riasenka od Maybelline. Táto riasenka je proste veľmi populárna a ja som si už dlho chcela ju vyskúšať, už len z toho dôvodu, že podľa mňa by mi mohla sedieť. Ja som si dlhé roky kupovala od Catrice takú čiernu riasenku. Fakt, že dlhé roky, to môže byť aj 5-6 rokov ju používam, stále tú istú. Povedala som si, že možno je čas na zmenu a uvidím, ako mi sadne. Keď mi nesadne, tak ju niekomu proste darujem a kúpim si znova klasiku, čiernu Catrice, ale uvidím. Možno bude fajn a bude sa mi páčiť, že ju si budem kupovať už možno navždy. Prepadla som tomu trendu, ktorý bol už dávno, keď to vyšlo, ale a ďalšia vec, ktorú mám od Maybelline, je tento Fit Me korektor, ktorý som si kúpila, pretože áno, ja veľmi foundation ako make-up taký nepoužívam, ja používam BB cream, ale občas si moje oči povedia, že budeš proste níval,
hej, budeš proste panda, budem už vyzerať, že si nevyspatá, aj keď sa snažím spávať 8 hodín denne, ale bohužiaľ občas to tak je a potrebujem to niekedy zakryť, že ten BB cream to tak úplne nezakrie, tak tento korektor. Natrfila som aj na môj odtieň, ktorý mi prekvapivo úplne sedí. Ďalej som si kúpila ceruzky na oči, ale kúpila som si dve. Jedna je táto od Trendy Dapu, lebo chcela som klasiku, ktorú už mám a viem, že som s ňou spokojná. Ale taktiež som si povedala, že chcem skúsiť aj niečo nové. Začnem týmto Trendy Dapom. Trendy Dap je to klasická Waterdrop Brown Liner. Odtieň takýto. A na druhej strane má klasický šteček, ktorý ja veľmi nepoužívam, lebo ja mám svoje štečeky na obočie. Teraz vidím, že by sa to zlepšilo asi učesať. Ale každopádne je to tento odtieník, ani neviem, 005 tuším. A ďalšia ceruzka, ktorú som si kúpila je od Catrice Eyebrow Stylist, ktorá má tiež šteček na konci, odtieň je 020. Je taký trošku tmavší, ale keď som si to skúšala na ruke, tak mi neprišiel až tak iný od toho, čo je v Trendy Dapu. Hej, vyskúšame, uvidíme a tak či tak ja som ich chcela hlavne za to, že ja si veľmi rada občas striedam tie odtiene na obočí. Hlavne záleží teda od toho, že či som čerstvo zafarbená na tej blondiavej časti, ktorú mám na hlave, alebo či mám takéto odrasty, ktoré sú už skoro polročné. Takže hej, uvidíme, záleží, vyskúšame. Tiež je waterproof, čo je super, hej. Ďalšia vec od Catrice, ktorú tu ale mám, je highlighter, ktorý, keď som ho tam videla, tak som si povedala, že highlighter by som potrebovala, lebo ten, čo mám, je tiež síce od Catrice, ale nesedí mi konzistencia, čo znamená, že nie je to taký ten powder, alebo respektíve taký ten eyeshadowový, ale je skôr taký tuhý a to mne moc nesedí. Ja väčšinou, keď si ho dám, tak potrebujem zatlačiť a potom som červená pod ním a to sa mi akože nie, že páči. Tak som si kúpila tento od Catrice v zlatej verzii Beyond Golden Glow. Čo môžem povedať je, z tých troch, ktoré tam boli, sa mi páčil, že úplne najviac. Môžem ho používať aj ako glitters na moje oči, ako eyeshadow, pretože má veľmi dobrú pigmentáciu, veľmi dobrú, čo ma úplne že očarilo. Tak som si povedala, že dám mu šancu a uvidíme. Možno to bude glow up pre môj make-up. OK, a mám tu ešte od Trendy Dapu jednu vecičku a to je linka na oči. Ja linku na oči pomerne celkom často používam, ale ja nepoužívam čierne linky, pretože pre mňa je to až moc výrazné, s tým, že ja nemám veľmi rada až moc ťažký make-up, takže som si kúpila hnedú linku na oči. Úplne mi sedí ten odtieň, ja keď som si to skúsila na ruku, tak milujem ten odtieň. No a posledné dve veci, ktoré tu mám, sú od značky, ktorú som v podstate ja v DMke videla prvýkrát. Možno je to tam už dlho, ale ja veľmi do DMky nechodím, keďže ja väčšinu ako také kozmetiky používam z korejskej kozmetiky, ktorú kupujem v K-Sisters. Ale teraz neviem, prečo ma napadlo ísť vlastne do DMky. Ale Troublemaker je značka. A kúpila som si tam tieto dva produkty. Jedno je samozrejme linka. Áno, kúpila som si dve hnedé linky, wow. Táto je trošku tmavšia, aj keď teda podľa obalu moc nevyzerá. Takže toto je tá linka. Je tmavší ten odtieň. Takže uvidíme, ako mi to bude sedieť a ako to bude vyzerať na oko, ako sa mi s tým bude aj malovať samotná očná linka. A je to teda klasická hnedá, není tam nejaký bližší popis, proste Troublemaker Outsider Brown. No a posledné je táto paletka. Úprimne, ja mám dve paletky, ktoré používam. Jedna je od, teraz si nespomeniem, od Petra Čosika a ďalšia je od Lily Bayard. Áno, to je korejská značka, ktorú som si kúpila ešte keď som bola pred
skoro už 2 rokmi v Koreji a vtedy na ňu robil promo Jungwoo z NCT a tuším, že Winter z SP. Tak som bola taká, že OK, páčia sa mi tie odtiene, aj ten glittery, shimmery je proste taký pekný, dobre sa rozotieral podľa toho testeru, čo tam mali, tak som si ho kúpila. Ale nemôžem sa 2 roky malovať len z jednej paletky. Lebo tu Petra niečo, už si nepamätám, tak tu akože používam, ale tam má strašne až moc výrazné odtiene. A problém je ten, že ja si nerobím nejaké extra výrazné make-upy. Takže ju používam len keď ideme niekam na party alebo keď ideme na nejaký special event, kde potrebujem mať ťažký výrazný make-up. No a táto paletka sa mi zapáčila, že i hneď, ak som ju tam videla. Takže toto je vlastne tá paletka. Páčilo sa mi na nej, že sú tam v podstate povedzme, že 3 druhy. Hej, že tmavá, svetlá, taká píči, potom je tu taká tmavo-fialová, také nude, neutrálne a sú tu aj tablietkavé farby, sú 4 a majú veľmi, veľmi vysokú saturáciu, respektíve veľmi dobre držia na tele. Skúšala som si tam ten tester, proste tieto tablietavé a sú naozaj super. Takže som veľmi zvedavá, kedy si ich budem môcť nejakým spôsobom vyskúšať. Je to teda znova značka Troublemaker a Day of paletka. Takže to by bolo v podstate všetko z dnešného haulu, ktorý som si pre vás pripravila. Verím, že sa vám videjko páčilo a uvidíme sa pri ďalšom. Verím, že ja už budem zdravá a že nebudete musieť počúvať moje uhňané slova, vety, všetko možné. Takže hej, teším sa na ďalšie video a ahojte.